dokáže naštvať svojimi idiotskými, nacistickými a fašistickými vyhláseniami slovenskú verejnosť a slovenských občanov. A treba povedať, že takýmto spôsobom testujú trpezlivosť tohto národa. Problémom ale je, že si slovenský národ a slovenskí občania neuvedomujú, že na Slovensku prebieha skutočne vedecký výskum toho, akú podobu má mať budúca totalita a či je možné ju zaviesť v súčasnej dobe, alebo bude ešte treba počkať niekoľko dekád, pretože to, čo stvára súčasná vláda a súčasný parlament, nehovorím, že všetci v parlamente, to nemá v histórii Slovenska v podstate období. Keď som v predvolebnej dobe upozorňoval na to, že tieto voľby posledné, ktoré sme mali skoro pred rokom, že tie voľby majú civilizačný význam, nie celkom mi mnohí rozumeli. Ale teraz vidíte, že som hovoril pravdu. Voličom súčasnej vládnej koalície, ktorá si zvolila týchto plagiátorov, podvodníkov a kriminálnikov, cynikov a ignorantov, gratulujem, pretože trpia aj tí, ktorí na základe zdravého sedliackého rozumu a racionálnych kritérií nikdy by nedali hlas takýmto nacistom a fašistom. Pretože to, čo oni robia, to je ešte horšie ako nacizmus a fašizmus dokopy. Koľkokrát vás už oklamali? Koľkokrát vás títo politici, ktorí teraz spravujú moc, alebo tí predchádzajúci, koľkokrát vás oklamali? Ako im môžete veriť? Takže, ako z toho von? Čo ďalej? Chcem vám Slováci povedať jednu vec. Dar slobody, ktorý ste dostali od Boha, ktorý je konštitutívnym elementom ľudskej prírodzenosti a je viazaný na dôstojnosť každej ľudskej osoby, vám neudelil štát. Títo cynici, ktorí vám chcú zobrať natrvalo slobodu a budú používať políciu a armádu a sledovacie elektronické systémy, ktoré sa vo veľkej rýchlosti zavádzajú aj na Slovensku. Títo ľudia sa nezastavia pred ničím. Jediné, z čoho majú strach, je z jednoty slovenského národa. Majú strach z vlastných občanov. Veď ten šialenec posadnutý neviem čím, a nechcem to hovoriť nahlas, ten to už aj na jednej tlačovej konferencii priznal. Pretože oni nevedia ani, čo tam majú povedať. Oni nie sú schopní si ani zapamätať to, čo im niekto nadiktuje. Majú strach pred vami, že zdvihnete hrdo hlavu, zoberiete sa a prídete v počte 100 000 pred úrad vlády. Pred tým jediným majú strach. Pred slovenským národom. Prosím vás, myslite na svoje deti. V akom stave im zanecháte slovenskú zem. Pretože to, čo oni robia teraz, to je začiatok trvalého stavu. Prajem vám lepšiu budúcnosť ako tú, ktorú prežívate teraz. Budúcnosť závisí od toho, čo urobíš dnes.